chvíle u obrazovek a chytrých televizorů. Vám přejeme z internetové televize Cesty k sobě. Naším dnešním hostem je paní Andrea Majnoková, která k nám přijela na vlně až z Bratislavy. Vítám vás. Děkuji. Na jaké vlně jste to přijela? Přišla jsem na vlně radosti, hojnosti a lásky. Tak to všichni rádi slyšíme. Takže jste přivezla recept na šťastný život. Tak. No, tak to nám trošku objasněte, co to ta vlna vlastně je. Takže vlna je dobre cítiť sa vo svojom tele, cítiť sa zdravo vo svojom tele, respektíve byť zdravý, cítiť sa dobre pri svojom partnerovi, spokojne, šťastne a cítiť sa aj dobre v tom, čo robím, teda v nejakej svojej práci alebo kariére. Takže takové tajemství šťastného života. A většinou takové kurzy bývají tak 5 let a stojí 500 000. Je to drahé taková vlna? To je otázka, čo je drahé. Ja vždy vravím, že drahé je to, čo neposkytuje tú hodnotu, za čo zaplatíte. Takže vôbec nemyslím, že je to drahé. A je to dlhodobá práca, alebo dlhodobé vlnenie sa sám so sebou, dlhodobé ako keby dostávanie to do krvi, no účinky zbadáte i hneď. Tak to rádi slyšíme. Když to člověk vezme z toho praktického hlediska, jak jste říkala, ve vztahu, v rodině, může to být v biznisu. Tak. Jo? Vy vlastně, když budete znát to tajemství té vlny, čili té nonverbální komunikace, tak jste schopna odhadnout, co ten váš partner myslí, ať už v biznise nebo v rodině. Presně tak. Jednoducho člověk se naučí prostřednictvím technik, které učíme, natoľko vnímať samého seba, natoľko vnímať svoje telo a naučí sa, prečo jeho telo reaguje tak, ako reaguje. My to vysvetlujeme na základe mužského, ženského princípu alebo nejakého neutrálneho princípu. A teda okamžite ucíti vlastne a zavníma, aký je ten jeho partner, či už je to životný partner, alebo pri biznise, alebo to je jedno človek, s ktorým sa rozpráva, čo tam vlastne premieha na tej neverbálnej komunikácii. Čiže vlastne to není o tom druhém, ale ja som tá anténa, jo? Presne, presne. Uh-huh. No, ale řekneme si tak, všichni dobře známe, že když niekto udiaľa tohle gesto, že jo, tak to je odpor, to tam taky tak nejak funguje, nebo je to nieco iného? Ja vždy vravím, že každý si myslí, že celá neverbálna komunikácia o tom, že si sadnem takto a takto a som zavretá, že tam akože končí celé čaro neverbálnej komunikácie. Áno, je to naozaj tak, že keď si dám takto ruky, tak sa zavriem, keď si prekrížim nohy, sa zavriem. No my ideme oveľa, oveľa, oveľa hlbšie. Jednoducho je to o nuansách, o veľmi takých detailoch vlastne toho tela. Kde má položené ako lakeť, kde má položené ako hlavu, ako má nohy, ako stojí, ako sedí. To sú všetko ako veľmi jemné detaily, ktoré sa v podstate nikde nevyučujú. Tohle to je takové univerzální gesto, nicméně je rozdíl přeci, když to udělá žena, když to udělá muž, když to udělá třeba muž, který má v sobě ženský aspekt, nebo muž, který má mužský aspekt. Jak vy to vnímáte? Momentálně je velká taká téma, i mnoho žen vnímá, že mají velmi silné mužské správání. Tušíme možno aj odkiaľ to prišlo a vlastně vždy funguje na základe toho princípu zrkadlenia. Ako ja sa správam, tak sa správa oproti mne okolia veľa týchto žien, ktoré môžu byť krásne, úspešné v kariére, naozaj ako na pohľad úplne krásne ženy, tak v tom partnerskom živote vôbec nemajú šťastie, ako sa to tak hovorí, ale popäť to vôbec nie je šťastie, ale o tom, ako sa správajú. A keď takáto žena vlastne s mužským nejakým správaním, on si do života vie pritiahnuť len muža s tým opačným protipolom. Takže vie si pritiahnuť muža, ktorý prejavuje primárne také ženské prvky správania. To potom sa hovorí, že on nič nevie urobiť, nevie zorganizovať, nevie sa rýchlo rozhodnúť, ja to viem lepšie. A jednoducho, v vašej otázke, to je obrovský komplexná téma, zodpovedať to len v jednej vete. Ale môže tady tahle teorie v praxi umožniť člověkovi na správného vhodného partnera? Ano, určitě. Hlavně podle čuchu. Jo? Uh-huh. No to už u nás říká paní doktorka Máslová, že proto byly dřív ty
tancovačky a plesy, tak. Že se lidi spotili a... Presně tak. Ovšem, tedy ještě neměli hormonální antikoncepci, že jo? Jak tady působí hormonální antikoncepce? No, s tým by som súhlasila s pani doktorkou Maslovou, že naozaj, keď si do seba vlastne dáme nejaké umelé hormóny, tak sa nám zmení hormonálny systém, teda ten čuch sa nám úplne vnímanie, sa nám zmení vnímanie svojho tela. A tu by som doplnila napríklad zážitok zo včerajšieho workshopu tu v Prahe, kde sme robili ženské gesta. Boli tam ženy, potom prišiel aj jeden pán. A keď ste vošli do miestnosti, tam bola nádherná kvetinová vôňa. Ako lúka, keby tam rozkvitla. Ale to ste si všimli, len keď ste išli, mali vlastne ten kontrast toho bez toho a keď ste vošli do toho. A čo sa deje? Ženy, keď sú, majú ženské hormóny, tvoria ženské hormóny, voňajú kvetinami. Možno sa to niekomu bude stať neuveriteľné. Každá trošku inak, ale voňajú krásne. Preto sa hovorí, že si ako moja kvetinka. A chlapi, když mají ty mužské hormóny, čím smrdí? Já bych to nazvala, že živočišnosťou. Spíš ten dobytek než ty kytičky, jo? Tak. Tak ono se to pak sobě hodí, že jo? Tak. Dobře. Samozřejmě lidi časem v životě dospějou vždycky k tomu, že to nejdůležitější je zdraví. Ano. A má tady ta vlna, tenhle ten váš systém taky vliv na zdraví? Má vlastne úplne v prvom rade, napriek tomu, že preberáme témy vzťahov alebo nejakého spokojnosti sám so sebou, tak prvé, čo sa začína riešiť alebo upravovať, tak to je zdravie. Naozaj ľudia, máme ľudí s neuveriteľnými ako keby diagnózami, ktoré veľakrát ani nevedeli, že čo preto, ani lekári im nevedeli poradiť a tuto sa to nejako samo, neviem, že hneď, ale postupom času sa to začne dávať, celé telo sa začne preukladávať, ako keby ste si nový dom stavali. Mm-hmm. Je to až také zázračné skoro pre niektorých. Neviem, myslím, že to byl Elán, ne? Co spíval, že za všetkým je zanedbaný sex. Tak. Tak. A je to pravda. Tak už víme, co to je ta vlna. To je ďalší aspekt. Jo. Ja sem ukážu tady našim divákům knížky. Tohle to je knížka Ženská a mužská energie v pohybu. Nevíte, kdo to napsal? Jedna z autoriek. Áno. Potom druhá knižka. To je vlastne český preklad. Takže tu máme slovenský a český preklad. Takže aby obe krajiny si to vedeli približiť. A ešte tu mám jednu knižku. Áno. Túto knižku napísal autor systému celistého voľnového pohybu, z ktorého vychádzajú techniky, ktoré učíme a hovoria o tom, čo prezradzajú ženské gesta. Uh-huh. A ako pritiahnuť muža, napríklad. No to mňa zajíma. Určite diváčky zajíma, pretože teď je to samý singlista. Tak. Žádný pár, tak povedzte, jak si pritáhnuť toho muže. No byť na ženskej vlne. Musel s nejakým řetězem, nebo... Čili... Nie. Zase to bude o tom, ne o něm, ale o mně. Presne tak. Jak já se vyladím. Tak, jak ako sa vyladím a je to vždy o tom, ako ja sa cítim dobre vo svojom tele. Mnoho žien tvrdí napriek tomu, že sa cítia dobre vo svojom tele a nemajú toho partnera, no je to úplne iné, keď spoznáte inú dimenziu seba ako ženy. A vlastne si užívate si svoje telo, užívate si svoju ženskosť, tú pozornosť. Hmm. Vítali my, chlapi, z toho máme strach, pretože teď pořád ty ženy říkají, my sme ty bohyně a vy ste nám v podstate měli sloužit a tak. Hmm. Ne, že ne? Nie. Že to není ono? Nie, vôbec. Vlna učí, alebo techniky, ktoré učíme, učia seba hodnote. A ja si môžem toho druhého vážiť len toľko, koľko si vážim seba. Takže keď ja si vážim seba ako bohyňu, niekto to tak môže nazvať, naozaj vážim, nehovorím len slova, tak no. Aj vás si budem vážiť, alebo svojho partnera, ako boha, ktorý je pri mne. Už sme u tých božstev. Máte v tom nejaké to božství tady? V tých vlnách nejaké ty přírodní božstva, nebo... Áno. Držíme sa toho, že telo je spojníkom medzi všetkými vlastne svetami a dimenziami, ktoré zažívame. To je jednoducho tak. Bez toho tela v tejto realite je to ťažké zažiť.
aj vlastne k bohom nejakým, alebo k nejakým, hovorím o nejakých slovanských božstvách, sa vieme ich zažiť prostredníctvom nejakého telesného prežitku. Nemusíme odísť. A napríklad jednou z takých bohyň, s ktorou pracujeme, v podstate cez ten pohyb, je bohyňa lásky slovanská, ktorá je ľubava. Alebo boh lásky, ľubo. Takže to je taký veľmi príklad, ktorým vlastne, napriek tomu, že o tom veľa nerozprávame, tak je to tam prítomné a ľudia ako keby to zažívajú, oveľa sa im posilňuje intuícia. Ľudia sú schopní menej potrebujú myslieť na to, aby oveľa viac vecí ako keby zažili a mali taký úspešný a krajší život. Takže ako keby to vedenie nastáva a prichádza s týmto. Uh-huh. Jo, taky v podstate jsem se od vás dozvěděl, že tato metoda umožní, víceméně jak ženám, tak mužům, přitáhnout partnera nějakou, říkám, technikou nebo zase na tom vašem workshopu se to naučí? Ako přitáhnout muže? Ano. Ano, no vlastně naučí se, ako být vo svém těle ženou. A keď toto se naučíme, my ženy, to znamená, na tej neverbálnej komunikácii, na tej úrovni toho tela, ktoré sú ženské gesta. A čo to znamená, keď my ich na tom workshope toľkokrát spravíme, že to gesto, to je pohybový vzorec, ktoré sa dostane jednoducho do tej hlavy, do toho podvedomia a už keď príde ten muž ku mne, tak ja už automaticky ako keby použijem, ani na tým nerozmýšľam. Jedna klientka tak prišla za mnou a vraví mi: Andrejka, ja to vôbec nepoužívam pri tom svojom, ale on ma miluje čím ďalej, tým viac. Vravím, áno, pretože ty to už máš v sebe. Uvedu takový příklad. Mám ženu niekde v hotelu. Žena A, tam má kufr, jde k němu, popadne ho a chce ho vzít. Tak z těch mužů kolem třeba jeden, dva řeknou, nechcete s tím pomoct, ale ne. A ona to odtáhne pryč. Pak je druhý typ ženy, který jde k tomu kufru a už se tak rozhlíží jako raněná laň a všichni se seběhnou a chtějí pomoct. Ta první má problémy se seznámením, ta druhá může odhánět. Je to něco podobného? Ano. Naozaj je to tak, keď já to vravím, tak ako to je, keď muž mi chce pomoct, protože on chce, nie že já ho nútím a já poviem nie, tak ja toho muža doslova vykastrujem. On to skúsi ešte druhý, tretí krát, ale potom to už radšej neskúša, lebo to je veľmi ako keby na tej úrovni pocitov, čo to je, to nie, tak to je veľmi pre muža ako keby, on to nechce zažívať. Uh-huh. A ženy sú hrdé na to, že sú hrdá, že si to vedia spraviť sami, no ničí ich to. Ničí ich to zdravotne, ničí ich to psychicky, lebo ja poviem nie jednému, druhému, tretiemu a zrazu hovorím nie na všetko som sama. A to je veľmi ťažké v živote. Dobře, ale víte, každá teorie lze zneužít. Mm-hmm. Takže co nějaká žena, která začne tohoto zneužívat, zneužívá třeba muže, zneužívá takhle okolí, v práci, dělá skrze to kariéru, přeskočí ti druhé, je to správně? Co znamená zneužívat? No, že používá tady ty znalosti, které by měly sloužit, bych řekl, ke štěstí v pohodě, mm-hmm. k tomu, aby třeba, já nevím, neoprávněně získala výhodu vůči třeba jiným. Tu by som povedala jednu věc, čo my učíme lidi a ako my učíme. To, ako to člověk použije, to za to nie sme zodpovední. No učíme lidi chovať sa a používať to z priestoru lásky. To znamená, že ja keď spravím sebe dobré, a ja sa držím toho, že naši ľudia takto vychádzajú, takto z workshopov, ja spravím sebe dobre, ja robím aj môjmu okoliu dobre. A ja keď chcem, a máme ženy, ktoré sú veľmi úspešné a idú po tom kariérnom rebičku, ale nie tým, že by niekomu ubližovali, alebo že by niekoho preskakovali. Jednoducho, napríklad tak sa im zvýšila doslova produktivita práce a ich líderské schopnosti, že jednoducho ich chceli do tej pozície a to nie, že som niekoho preskočila, ja mám na to schopnosť a tam na tej priečke, kde som bola predtým, by som ich už nevyužívala pre svet naplno. Ale zrazu mne príde iná príležitosť
je to z priestoru, ktorý to človek robí. Či z toho, že ha, preskočím ju a spravím jej zle, alebo ukradnem jej muža, alebo niečo podobné. Alebo z priestoru naozaj tej lásky a takej čistej mysle. Když bych to vzal zase z praktického hlediska. Nejaká žena sa k vám přihlásí, nebo muž, na ten váš workshop a řekne, tak ja chci sa zlepšiť ve vztahu, v práci. Kolik času to tak zabere? Kolik workshopů musí absolvovat? Už prvých 10 minut na prvom workshope, ktorý sa nazýva ženské a mužské gestá, zažije veľkú zmenu. A to, či si ju udrží, to už je na tom, či bude naozaj pokračovať, ako veľmi to bude aplikovať do života, lebo je to naozaj o zmene toho, ako sa ja chovám k sebe a tým pádom, ako sa chovám na vonok. Máme skúsenosti, že za 9 mesiacov, čiže za tú dobu, ako aj nejaký nový človek sa vyvinie, tak sa začne, ako keby sa začnú ukladať tie vzorce. Si zoberte, že koľko chodia k nám ľudia, 30, 40, 50, niektorí 70, 80 roční, a si zoberte, že za tých rokov, už len za tých 20, 30 rokov, koľko majú, takto to má fungovať a takto sa mám správať doma. A teraz za 9 mesiacov, to je brutálne krátka doba, keď sa začne meniť ten človek od základu. Naozaj tie core, tie základné pohybové vzorce sa začnú meniť. Čiže dal by si říct, že je to nejaký systém, ktorý začne jedným workshopem a pak ten človek môže trvale na sebe pracovať. Presne. Máme workshopy zamerané na vlastne pružné telo, na zdravie, lebo vlastne problémom toho, že sme chorí alebo týchto civilizačných chorób je, že sme zatvrdli, že sme sa proste zasekli, hej, v pozícii počítaču alebo niečoho auta alebo niečoho iného. A to telo nemá tú pružnosť, ktorú potrebuje. Máme workshopy s takým aspektom tých vzťahov, mužské, ženské vzťahy. Ja žena, ja muž, príťažlivá žena, mocný muž. Máme zase s aspektom na vlastne ten úspech v kariére, ale skôr ako byť lídrom aj sám sebe, aj tým druhým, ako jednoducho si byť spokojný a hlavne nájsť tú spokojnosť. 50% ľudí, ktorí k nám prídu, neznášajú robotu, ktorú robia a chcú odísť. Z týchto 50%, 45% ľudí môžem povedať, že ostalo tam, kde je, lebo zmenilo uhol pohľadu na to, čo robia a veľmi sa im darí, lebo sú v tom dobrí. 5% zmenilo robotu za niečo úplne iné, kde sú šťastní. Ty workshopy děláte teda na Slovensku nebo i v Čechách, jak jste říkal? Ano. V Praze jste to dělala? Primálně v Bratislave a v Prahe. Uh-huh. A jak často? Jak často? V Bratislave sa koná veľa toho. Vlastne také ten prvý, tie ženské mužské gesta, ktorý je takým prvým workshopom, býva tak raz za mesiac a pol. V Prahe to býva tak raz za 3 mesiace, ale potom sú pravidelne vlastne tie následné. Bývajú v Prahe každý mesiac, aspoň také večerné hodiny. V Bratislave máme každý mesiac víkendovú, vlastne na nejakú tému zameranú. Chodí aj pán Kudriašov na Slovensko, teraz príde v máji napríklad. Takže koná sa toho, v Bratislave je toho celkom dosť a už aj tu v Prahe sa to rozmáha. Pak by mě zajímalo z té vaší teorie, protože hodně lidí vlastně v těch vztazích po těch 9 až 12 měsících zamilování tam nějak to začne chřadnout, že jo. Ženy běží k odborníkovi, řeknou, manžel má milenku. Dřív to bylo každý den, teď je to jednou za týden, ještě se schovává. Pomáhá ta vaše teorie, aby ten vztah pokračoval? Ano. Já bych som povedala, že to není len teorie, ale je to overená prax. Máte to ověřené, dobře. Ano. Máme už niekoľko párov, ktoré boli na prahu rozvodu a teraz sa to vlastne celé začína meniť, alebo párov, ktoré sa chceli rozísť. A respektíve ženy, ktoré si našli muža alebo partnera a dokázali ho, my to tak voláme, že udržať, nielen pritiahnuť, ale to je ďalší ten aspekt toho, že ten muž zostane pri vás, lebo chce byť s vami, lebo čo sa stane? Totižto vlna je, to nie je nejaký umelý systém. Vlna je odpozorovaná od toho, čo sa deje v tých situáciách, kedy nám veci fungujú. To znamená, čo sa deje pri zamilovaných ľuďoch, ako sa chovajú, ako sa správajú, lebo tam im to funguje vtedy. Čo sa deje pri ľuďoch úspešných, pri ľuďoch zdravých, ako sa hýbu. To je všetko, to Nikolaj, pán Kudriašov, odpozoroval z prírody, čo funguje.
a vlastne vy v tej fáze zamilovanosti, samozrejme trošku iné, ono sa to tak mení, môže byť stále a udržiavať si to. Lebo učíme sa pohyby, ktoré sú napríklad príznačné naozaj pre zamilovaných ľudí. Môžete to na mne demonstrovať? Ja by som na vás demonstrovala, ukázala by som vám naozaj mužské sedenie príznačné pre muža. Je to ich potreboval, no. Dobre. Takže prvý bod je, že si sadnete na kraj tejto sedačky úplne tak, aby ste sedeli vlastne len na úplnom kraji, len doslova na zadku. Tak, dobre. Opýtam sa vás, čo sa už teraz zmenilo po vašom posede? No, horší stabilita. Áno, ale narovnali sa vám záda. To jo. No vidíte. Takže ideme sa všímať aj tie veci z jednej, z druhej strany. Dobre, druhá vec je, že si dáte nohy, šlapy von, ako špičky von, tak? A môžete si ich kľudne trošku viac roztiahnuť. Jo. Tak, dobre. Tak, no, lepšia stabilita teraz? Tak. Už som vás zaujal? No počkajte, to akože ešte na workshope robíme hodinu a pol toto, takže toto budete mať takú zrýchlenú verziu, dobre? Dobre, ako sa vám sedí teraz? To je to zajímavý posed teda. Aha. Chrbtica rovná. Ano. Kolena od sebe. Ano. To mi připadá jako neslušné. Prečo? Nevím, jako tak... Ne. Nevím, takový pocit. Uh-huh. Nezvyk. Nezvyk. Toto máme často na workshopoch, že ľudia nie sú zvyknutí, ženy nie sú zvyknuté na naozaj byť v tej reči tela ženy, muži zase nie sú zvyknutí. Ale čo ste napríklad spravili, vaše telo hneď reagovalo, ste sa nadýchli. To znamená, že vy ste povolili záda na toľko, že ste si povolili vlastne plúca, aby ste sa vedeli slobodne nadýchnuť. To je napríklad tiež veľmi dôležité. Tak, a teraz spravíme, napríklad, teraz máte dobré ruky, hej, že vlastne tam kvázi vyvažujete to, tie nohy tým, áno, že aby ste nepôsobili neslušne, tak. A teraz vás, môžem vám dať teraz do úplne čisto mužského posedu? Áno. Dobre, teraz si dáte ruky na stehna a lakte do strán, úplne tak, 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 tak. A hrudník si dáte hore. Tak, a vydýchnite. Veď som Janošik. A ešte hlavu, mierne hore, mierne. Trošku menej, tak. No a môžete kľudne dýchať v tom, nemusíte mať ako... Ja, som v šoku. Áno, no ako to na vás teraz pôsobí? No psi, tak na poradu, tak jdu zrovna na personální teda. Prečo? Protože šéf by si myslel, že po něm jedu. No presne tak. A to je o tom, že napríklad takto učíme mužov sedieť, chodia k nám podnikatelia, chodia nám právnici. Ja. Takže napríklad takto som naučila jedného študenta práva sedieť. Učiteľka si to všimla do sekundy, keď vošla do triedy a zrazu učili všetkých, že ako sa má sedieť, lebo povedala, že áno, takto to má byť. Takže, ale je to o tom, ten hrudník hore, vlastne to sú mužské aspekty, lakte do stran, hej, mužské nejaké reč tela, toto hore, vyslovene úplne hore, hore a brada mierne hore, tak a tie nohy do strany. Môžete si kľudne ešte viac dať. To je ešte... Co ešte môžu? Tie nohy, no, kolena ešte viac do strany. Ešte do strany. Tak, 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 tak. Chaplin teď. No, no, Chaplin robil dobré veci. Ja, ja, bol chytrý. No, dobré. Tak teraz by som povedala, že diváci môžu teda sledovať, že čo sa, ako teraz pôsobíte na nich. Vy sa ako cítite? Ja sa cítim skvěle a teším sa na tie e-maily od divače. Ale teraz by som vás poprosila, aby ste si sedli späť do toho, čo ste vlastne, ako ste boli predtým, že ako pôsobí tá reč toho tela. No, to je ten po tých 12 mesiacoch u televíze. Áno. Áno. Ale to je to, že vlastne nevravím, že je to nejaké, že kto je tým, nazvime to problémom vo vzťahu, či žena, či muž, no niekde sa to začne lámať. Napríklad, ja by som ukázala ešte na mňa, ako to pôsobí, keď žena, vlastne bežný nejako žena sedí bežne nejako takto, hej? Mhm. No, dnes ste sa zamračili, nejako sa vám to prestalo páčiť. No, to bude tak aspoň triskocké, no. Ale teda aspoň takto má nohu, hej, alebo takto nejako, neviem, ako na vás ja teraz pôsobím. Teď?
No, asi jedna básnička nepomůže. Dobrá, teraz vlastně, keď to je o tom, například žena, hej, to, co jsme robili s vámi, je mužské sedění, žena tiež sedí na konci, preto, lebo vlastně vtedy nemám se o čo opírat, to znamená, že záda alebo chrbát mám vyrovnaný a nohy jsou spolu, kolena jsou spolu, my to voláme po slovensky, že žena má šuchať kolenami a nohami. Prečo? Pretože si vytvára teplo. To je to, že žena vytvára teplo domova. Aha, my se máme chladit. Tak. Aha. Všimla jsi si, jak mi kolena jdou, teď jsem je odsvěl? Ano, všimla jsem si. Už to mám v tom podvědomí. Ještě to by trvalo trošku, ale už je to naozaj, tělo začne reagovat. Já vidím, že například pri mně ľudia začnú na to reagovat. Jednoducho niektorí muži si sadnú, neviem, že dokonale, ale začnú si sadať inak, hej, narovnávať sa, pretože zrazu majú ten priestor to spraviť, nikto ich tam netlačí. Ono určite tady to potom, jak človek s tým telem správne zachází, tak sa to projevuje i na tých iných věcech, třeba jak jste uváděla, třeba ten orgazmus u žen. Ano. Čili má to vliv? Má to vliv. Máte příklad, že nebylo nic a teď je? Ano. A hodně? Ano. To je užitečná teorie. A čím to je teda? Je to tím, že ľudia mají nějaký pôžitok alebo ten stav orgazmus niekde na úplne posledných priečkách svojich hodnot, lebo to je posledná vec, najprv musíte zabezpečiť rodinu, byť zdraví a tak ďalej. Lenže ja keď si začnem užívať svoje telo, doslova ho užívať, precítiť ho so všetkými, čo mi prináša, lebo on vie byť úžasný pomocník, ale keď ja sa k nemu tak nesprávam, tak viem byť veľký nepriateľ. A ja keď prežívam, napríklad teda hovoríme teraz o nejakom ženskom orgazme, samu seba ako ženu a s tými ženskými gestami, jednoducho je to tak, prichádza iné prežívanie tela. A prichádza iné prežívanie tela aj pri vlastne nejakom tom intimnom styku s partnerom. To znamená, že vedia tú vibráciu, lebo čo je orgazmus? Orgazmus je len nejaká vibrácia, máme rôzne typy orgazmu a teraz tú vibráciu, vlastne tú vlnu, ktorá prechádza tým telom, vedia si ju užiť, vedia si ju prežiť, vedia ju uchopiť. Hlavne preto, lebo čo učíme ženy úplne ako prvé, je ako vypnúť hlavu. Jo. Lebo jedinou zabranou vlastne k tomu, aby my sme prežívali toto celé, je neskutočné množstvo myšlienok v hlave. Takže to je to, čo učíme ženy, je uvoľniť sa a to má veľmi blahodárne účinky na zdravie, na vzťah, na vzťahy v rodine, jednoducho na všetky tieto aspekty. Jo, to vím, to je hodne dôležité, pretože tá energie, ktorá neodejde, presne, tak zostáva niekde vysieť, že jo? Tak. Zatežuje. Niekde, každý, kde je stiahnutý, kde je tvrdý, tak tam si to ukladá, alebo na tie orgány si to ukladá, vlastne tá hlava je preťažená, to je potom to vyhorenie. A my doslova, to je prvá vec, čo sa učí, je ako prepušťať vlastne celý ten tok tej energie, preto tá vlna, lebo vlna je organická, nie je to statické cvičenie. Je to ako narábať so svojím telom inak. A ono vlastne, keď začne prechádzať vašim telom, tak ona aj tú myseľ, lebo však mozog máme, my našu myseľ máme v hlave, hej? To je myseľ, je nejaký aspekt mozgu. A teraz, keď ten je v napätí, keď ja mám hlavu, kožu v napätí, tak ja nemôžem povoliť tie myšlienky, keď mám nohy v nápätí. Nemôžem to povoliť, nemôžem si vydýchnuť na chvíľu. No, tady v Čechách, možná to bude, i u vás, je hormonální yoga pro ženy. Znáte? Ano. To by se možná doplňovalo dobře, ne? K tomu by som povedala, že my pracujeme tiež s hormonami a pracujeme s nimi trošku inak. Je to taký, je to jeden z aspektov a je, no pre mňa je vlna taká šťavnatejšia. Tam je oveľa toho sveta je viac. Raz sa jeden pán doktor vyjadril, že podľa neho vie pán Kudriašov viac o hormónoch ako hoci, ktorý je endokrinológ na Slovensku, čož nechcem ich uražať, ale to bolo vyjadrenie, citujem. No, a takhle, když to vezmeme, ďali ste odbiery před
My nie, ale vlastne pán Kudriašov to má všetko na základe výskumov, svojich výskumov, ktoré robí vlastne v Peterburgu a v Moskve, takže on áno, on to má vlastne výskumané a s tým príde. On vždy príde len s tým, čo funguje a vidíme to na tých ľuďoch, že každý s tým odchádza. Či si to zoberá a bude to robiť, každý odchádza s tou zmenou. No, samozrejme, tohle sú úžasné veci, skvelé veci, ale tak mě napadá, jestli to nemá i třeba dopad, protože dneska mají ženy problém otěhotnět, jestli to nemá i dokonce na tohle to vliv. Ne. Čili s nás otěhotní? Ano. Čili když třeba no, ta žena má problémy po roce, nic, tak absolvuje trénink a je tam větší lidi. Ano. Může. Už my to voláme, že máme vlnové bábetka. No, takže... to sa ťa slyš. No. Je to áno. Hlavne, čo vnímam, je, že tie ženy úplne inak aj vnímajú tehotenstvo potom, pôrod, to staranie sa o to bábetko. Je veľká sranda, že tie deti napríklad úplne inak voňajú. Je to ako pre mňa fascinujúce, ale naozaj tie deti tak intenzívne voňajú vlastne tými ich, čo oni vypúšťajú. Je to až také úžasné, je to pre mňa. Ale toto sú všetko veci, ktoré sa nám dejú a nemám to akože na 100% výskumami potvrdené, ale jednoducho deje sa to. No, teď by ste mala vidieť, jak si ty ženy ptají, jestli i ti muži po tom porode, když cvičí tú vlnu, majú taký iný prístup k tomu dítěti. Áno. Mají? Mm-hmm. Rozveďte, to je stručná. Raz som, alebo respektíve chodí ku mne pár, ktorý ako mnoho párov jednoducho spolužili, ale mali ako keby tie princípy prehodené. Hej? Žena mala trošku viac mužský, muž viac ženský. A klasické také problémy. A mali syna a dcéru. Aj syna a dcéra to mali prehodené. Prečo? Pretože dcera sa pozerá na maminku, ako sa hýbe, chlapček sa pozerá na tatka, ako sa hýbe. A tá klientka, ktorá ku mne prišla, mi vraví, super, tak ja to naučím svoje deti. Naozaj malé deti ešte, ako boli škôlkara a školačka na prvom stupni. Ja vrajím, v žiadnom prípade. Deti nechaj deťmi, deti budú po vás opakovať, keď vy sa naučíte. Oni sa naozaj obaja naučili, on tú mužskú, ona tú ženskú. A keď som po dvoch rokoch prišla k ním domov, tak tie deti už naozaj prebrali to po tých rodičoch. Chlapček už chodil veľmi tak hrdo. Dievčatko zase malo také tie, nazvime to, také naozaj dievčanské pohyby. A aj ten muž sa inak správal, ako naozaj sa začal správať ako hlava rodiny. Pretože žena prijala svoju rolu krku. Lenže hlava sa nebude hýbať bez krku. My sa stále tlačíme, my ženy, máme tendenciu tlačiť do tej hlavy, aby sme boli tou hlavou, lebo máme pocit, že ten muž to nespraví inak. Lenže my keď sa naučíme, jak byť tým krkom dobrým, ohybným, flexibilným, láskyplným, tak ten muž pre nás spraví aj modré z neba. Chápu. Teď jsem to pochopil během té doby. Určitě teď spousta lidí to zajímá, takže pod naším videem asi bude vaše webové stránka. Ano. Máte tuším dvě? Máme Česku, vlnovepohyby.cz a máme Slovensku, vlnazdravia.sk. A tam se případně můžou dozvědět to, co jsme třeba zapomněli? Tak. Presne tak. A vychádzajú aj články rôzne, máme to na webe vlastne, môžu si knihy prečítať, takže... A je tam i kontakt na vás? Áno. Jak sa prihlásiť? Mm-hmm. Mám sa zeptat na cenu? Ten workshop je třeba 3-denní nebo 1-denní? Je 2-denný a to si ľudia nájdu na internete. Najdu, řeknete? No, nájdu si, kto bude mať záujem, si nájde. To by ste sedeli, tady sú i 2-denní kurzy za 20-30 tisíc. Áno. Tak to sa nepohybujeme v takých cenových kategóriách. Tak to sme si oddechli v obrazovek. Jo. Tak ale jak ste říkala, nic není drahé, když to potrebuje. Tak, to prináša tú hodnotu. Niektorí sa dokonca ozvali, že to, čo dostali, je nevyčísliteľné. Tak stačí, že dostane pridané, že jo, v práci. Ale je to tak.
Je to tak. Tak já vám moc děkuju. Zase jsme se dozvěděli něco nového. Ano. Tak třeba ještě někdy neschledanou. Tak a já děkuju.